Tam vás u nového videa. Tentokrát budeme hrať krádanie, jak to povedať? Vykradavačku. A som tu s mojím bráchom a ideme hrať. Dúfam, že na začiatku vás ešte zastavím. Prosím, dajte like a odber. Veľmi ma s tým podporíte. Dobre, teraz mi toto treba vedieť. Máme vykrádať ľudí. Joj, ale to tam nechaj. Ja už som sa tam teleportoval. Next. A mne to tam ešte nechce teleportnúť. Musím mať už banku. Čo? Biožím. A inak sa snažíme robiť novú tvorbu. Keď chcete normálne videa vidieť, tak musíte prvé stlačiť videa a tak. Tu je Digito. Idem ho zabiť. Ako ho zabiť? Ja ho nemôžem zabiť a neukradnúť. Čo škoda. Ja si asi reset. Tak si daj. Idem tu okradnúť. Ale ja nikoho nemôžem okradnúť. Na chvíľku odídem. Takže asi musím mať crowbar. OK, idem po neho. Ja nedostávam proste peniaze. Musím si ísť kúpiť. Nie, ty to musíš selnúť, prosím ťa. Ale crowbar stojí až 500 a ja mám 200. A čo mám teraz robiť? Jaká crowbar? Crowbar ako... No. Nič. Tak budeme sa snažiť tak to získať. Čo mi tu šipka letí? A ja si mám ísť do Halloween. Teleport? Teleportujem sa do Halloweenu. Dúfam, že to tam nebude lagovať a tak. Snažím sa rozprávať nahlas, ale nedarí sa mi to vôbec. A prepáčte za tie zvuky. Áno, to robí vo hre. Už som tu od Halloweenu, ak budete, a to až teraz mi ukázalo, že 1000 dostávam. No super. Ďakujem za crowbar. A ešte by som chcel si vyupgradeovať, alebo že kúpiť nejakú oblasť. To stojí až 2000, ok. Tak zatiaľ si dám, že sprint. Aha, ja som dal, že sprint ako na max. Tak ok, nie je to zle, aspoň budem rýchlejší. Prečo vôbec potichu a to No ja mám vedieť. Dobre, už mám v ruke crowbar. Nie, neukradnem, iba ti dám do ruky crowbar. Ďakujem za peniaze, dobre. Ahoj. Teraz sa zaviem. Joj, však to je Ruso, či kto to je? Sa mi zdalo, že je Ruso. Nie, to je nejaký Rob, neznám ho. Dobre. Ježiš, som ho ukradol, či typek? Nie, všetci mi tu okradajú ľudí. Ja som mám ukázať. Dostávam nejaké rany? Hej, asi. Dobre. Tu je nejaký dom. Môžem do neho ísť? Aha. Tu je doktor. Dobre.
dúfam, že tu ešte takoho nájdem, koho môžem akoby okradnúť. Zatiaľ nikoho nemôžem, ale... Aha, vlastne, hej, ja sa môžem zúpať do... Ups. Dobre. Jalaj. Na sekundu. Dobre, ja už asi musím. Goodbye. Dobre, idem na druhý dom. Oj. Tak sa mi to nepodarilo. Dobre. Bežím. Tu sú oči. Asi už musím. Dobre, musím. Bež. Dobre, stihol som to. Môžem ešte raz? Za 3 sekundy, okej. No, otvárať. Však ja už som v Halloweene. No. Poď, rýchlo. Sviečky. Súbem ducha. Dobre, tak idem. Asi toto nestihnem. Dobre, poldovia ma nechytia v živote. Otvorte sa dvojere. Dobre, ešte raz. Otvorte sa dvojere. Otvorte. To sa neoplatí. Idem tutaj. Ešte mám task complete. Idem tu odovzdať quest. Tak to dostávam kopec z toho questu. A z toho... Dobre, tak upgradeujem na max toto. Už mám level 15, či čo? Hej, mám level 18. Dám si väčší toto. To je jedno. Ignorujú a potom ti pôjde preč. Dal som to rýchlo. Tamto chcem. Toto chcem. Rýchle! Ja som skoro. Ešte raz. Dúfam, že to bude tu. Čo je toto? Chcem ísť dovnútra. Kadeľ. Kadeľ dá ísť dovnútra. Mám, aha. Dúfam, že to bude dobré. Yes, bude to. Poďte za toto, dostávam veľa. Musím to získať. A ty musíš to dať domu? Hej, ono môžeš, keď máš pačidlo. A mne zmizlo. No keď ti zmizlo, musíš si ho kúpiť ešte raz proste. Koľko to stojí? Myslím, že 500. Hej, 500. Bum, bum. Yes, konečne. Je epická vec. Ty kokso. Tába utečú preč. Tába mangáš. A dúfam, že to tentokrát bude lepšie. Tentokrát by som sa chcel... Ale prečo to bohača nemôžem chytiť? Vlastne. Ja mám vedieť. Dobre, už som bol preč. Idem to silnúť, bo už nič také nebude mať dobré. A ten halloweenský upgrade sa mi veľmi páči. Počka, tu je, že...
Mám nazbierať 6. Rare item a tu mám zabiť, neviem, takých povol. Tentokrát si pôjdem sem a dám toto. Ale toto tu helbúsky, koľko stojí? No? 15 000. Hej, viem. Ahoj. No. Dúfam, že to... Dobre, dal som to. Ja je vykradný dom a jeden typek ho už vykradal. Co to bude? Neviem. Teraz to vykradnem celé. Koľko stojí? Ty duchovia má 1000? Teraz ten dom vykradnem celý. Taký dvoch. Čo tu zaberá 2 miesta? Dobre, už sa to nevyplatí. Dobre, stihol som to. Snažím sa ju zabiť, ale ja mi to neviem. Dobre, hitujem ju. Stoj. Hej ty, dievča. Kradnem ťa. Musím ju dať dole. Na zemi. No skáč na zemi. Dobre, tam ma to nezaujíma. Ja tu zabíjam dievča. Neviem, či sa dá presne povedať, že zabíjam, ale akože kradnem. Utekla. Ukradol som ju. Dobre. Dobre, tak. Nič mi nefunguje. Nechápem teraz. Dobre, to je. Už ticho buď, dobre? No. Dobre. Hej. A idem sa tu pozrieť na časy. Koľko je, že stojí? A to tá druhá? Alebo tretia? Si dáme. Máme 12. Toto tu obliečka mi padla na mikrobar. Equip. Jej. Mám? Nemám. Toto mám. No, equip. Čo mu tu nejde? Tak mi to nejde. Konečne. Som to vyriešil. Ešte by som si dačo poagurejtil. A potom bude koniec videa. Toto. Dobre. Vy ešte toto. Vydlubeme nejaké domy. 2, 3. 2. No a bude už koniec. Budem veľmi rád, keď budete na mojom kanále veľakrát, alebo že keď mi aspoň dáte ten názor. No lebo prečo? Lebo vy ste najlepší. Tak, ešte jeden dom si tu vydlubneme. No a budeme ukončovať videa. Joj. A prepáčte, že tak ticho hovorím. Nie som najskúšenejší so hlasom. Viete? Dobre. Bum, bum. Tak.
Už som vnútri, yes. Za chvíľu bude koniec videa. Aha, vlastne ja už nemôžem vypadnúť. Ja už mám plný backpack. Tak selnem si to a bude koniec. Tak, čaute.